Dobrý deň, volám sa Petra Zadražilová a rada by som vám prečítala úryvok z môjho prekladu z knihy My Place od austrálskej autorky Sally Morgan. Nemocnica. Ozvena mojich neochotných nôh sa opäť rozliehala po dlhých, prázdnych chodbách nemocnice. Nenávidela som nemocnice a nemocničné zápachy. Nenávidela som tie holé dosky, ktoré sa leskli čerstvo naneseným leštidlom, parapety bez jediného zrnka prachu a záblesky žiarivého chrómu, ktoré zachytávali môj pokrivený tvar, keď sme sa ponáhľali okolo neho. Bola som len zafúľané 5-ročné dieťa v cudzom prostredí. Občas som nenávidela otca za to, že bol chorý, a mamu za to, že ma nútila ho navštevovať. Mama len výnimočne brávala so sebou moju mladšiu sestru Jill a brata Billyho. Ja som bola vždy poistka. Moja prítomnosť zabezpečovala, že nedošlo k žiadnym hádkam. Mama mala hádok plné zuby. Keď sme sa dostali na koniec poslednej chodby, povzdychla som si s istou predtuchou. Opäť ma čakali tie dvere. Veľké, mohutné dvere s hrubými sklenenými výplňami v hornej časti. Hojdali sa na ťažkých mosazných pántoch a keď som ich posúvala vpred, predstavovala som si, ako sa posúvajú vzad. Nebyť maminej pridanej váhy, ktorá bola značná, za každým by som skončila roztiahnutá na zemi. Dvere boli pokryté zeleným linoleom, ktoré malo na sebe biele víry. Tento vzor mi pripomínal jeden z mamininých špeciálnych dúhových koláčov. Robievala ich v krémovej farbe s ružovým a čokoládovým vírom. Myslela som si, že sú kúzelné. Za dverami však žiadne kúzlo nebolo. Vedela som, čo sa za nimi skrýva. Sem tam som zvykla nemotorne poskočiť a pokúšala som sa nahliadnuť cez sklo na oddelenie. Hoci som bola na svoj vek vysoká, nikdy sa mi to nepodarilo. Jediné, čo som tým dosiahla, boli modriny na mojich kostnatých kolenách a rozmazané otlačky prstov na spodnej časti skla. Niekedy som predstierala, že otec v skutočnosti nie je chorý. Predstavovala som si, ako prechádzam dverami a on sa na mňa usmieva. Samozrejme, že nie som chorý, povedal by. Poď, sadni si mi na kolená a rozprávaj sa so mnou. A mama by tam bola tiež, smiala by sa a všetci by sme boli šťastní. Preto som zvykla skákať a snažila sa pozrieť cez to sklo. Vždy som dúfala, že sa ten pohľad zázrakom zmení. Ďakujem za pozornosť.